V útorok bol posledný fašiangový deň a pre kresťanov sa začalo veľké pôstne obdobie. V Žarnovici sme si zvykli, že práve v tento deň môžeme stretnúť v uliciach sprievod plných masiek, detí a zabávajúcich sa ľudí. To však neplatilo všade. Čo kraj, to iný zvyk. No ja nie som z Žarnovice, ja som z Valaskej. Valaská bola obec, u ktorej sa zabíjali 4 psi špeciálne a robili sa z nich klobásy a perkelt a tá hostina, každý vedel, že to bude mäso zo psa. A boli sme tým aj ako povestní Valaská. No až na to, že teraz už to také nie je, ale pamätám si takéto tie sprievody, tiež bola celá dedina skoro do toho zaangažovaná a bol to sprievod, akoby svadobný sprievod, bola nevesta aj ako ženík, všetko boli oblečení chlapi. No a celý ten sprievod išiel takéto masky a mali také akoby meče, na ktoré im nasúvali klobásu, slaninky, pampúšky a také. A my deti sme okolo obiehali a tešili sa z toho. Tento rok som sa snažila a som veľmi, veľmi rada. Som tam videla mladých, aj stredných, aj našu staršiu generáciu. A nech im je na zdravie a na všetko, čo som sa snažila im dať. A takýchto štedrých ľudí, ktorí počastovali niečím fašiangový sprievod do Žarnovicov, bolo celkovo 6. Plus tradične už sprievod v prvej zastávke dostal v dennom centre seniorov kus slaniny. Tak oproti predchádzajúcim ročníkom snáď bola len taká zmena, že tento raz bol usporiadateľom samostatne miestny odbor Matice slovenskej Žarnovica. Čo sa týka samostatnej trasy, tak bola obdobná ako minulý rok. To znamená, že jej účastníci prešli približne 4 km. Väčšinou, alebo čas bola v maskách, čas v maskách nebola, ale všetci to úspešne absolvovali. Dokopy sme napočítali, že bolo vyše 100 účastníkov. To znamená, že dá sa to porovnať približne s minulým ročníkom. Musíme rozobrať do úvahy aj to, že vlastne je obdobie prázdnin a takisto, že dosť ľudí je žiaľ aj nemocných. Takže napriek tomu si myslíme, že účasť bola primeraná a celkom dobrá. Po 4 kilometroch sprievod skončil v kultúrnom dome, kde na všetkých zúčastnených čakali šišky s čajom. Samozrejme aj tento rok boli vyhodnotené najkrajšie masky. Dokonca sme našli aj malých účastníkov, ktorí prišli pozrieť do sprievodu až z Kanady. My sme vozili na koníke a spievali. A čo ste za masky? Čo ste to za masky? Ja som Královna a moja sestrička je Pavúčina Královna. A tam v Kanade takéto niečo je? Chodíte tam na nejaké takéto plesy alebo maškarné plesy? Nie. To také neexistuje. Na Halloween. Na Halloween. Ani tento rok nesklamali prameňačky a patrične sa do sprievodu pripravili. Tento raz reprezentovali naše zdravotníctvo, dokonca s veľkým transparentom. Tak my sme sa na tento rok pripravili tak, že pôjdeme ústretí našim ľuďom s tým, že sa oblečieme, pretože je málo zdravotníkov za zdravotníčky a že pre prípad potreby, že máme aj také mini kurzy v tejto oblasti, že by sme mohli aj pomáhať. A transparent sme si vymysleli preto, že my neštrajkujeme, my nechceme štrajkovať, my nechceme nepokoje, ale my všetko odbavíme spevom. Ocenené boli tradične 3 detské a 3 dospelé masky. Samozrejme, tekutú odmenu za túto kolektívnu masku dostali aj prameňáčky. No a keďže podľa kalendára sa už teraz dá zistiť, kedy bude o rok Popolcová streda, vieme teda, kedy sa opäť v maskách všetci zídu v takomto sprievode. Tešíme sa na budúci ročník, ktorý podľa kalendára by mal byť už 13. februára.